Čaute, decka, ako sa máte? Sme na Rašinovom nábreží v srdci starej Prahy. Na miestu trsová náplavka a ideme sa pozrieť na Parník Tyrš, kde 11. maja robíme našu špeciálnu ReadyForDisorder boat edition. The sun, the song I used to sing. You were the ocean running through my veins. Sme tu, to je Parník Tyrš, decka. Tu sa to všetko odohrá. Máme tu hromadu miesta na všetko. Tam v tej budočke budem stáť a robiť takto ručičkami 4 hodiny v kuse len pre vás. Takže si zahráme všetko od progresívu, deepu, po trance, uplifting trance, psy trance, tech trance, hard trance, všetko, čo je vlastne náš obľúbený trance. Tak sa na vás moc teším, decka, a vidíme sa 11.5. tu na Parníku Tyrš.